Najkrajšia spomienka je samozrejme ten čarovný prsteň, ktorý každý chcel mať, každý chcel vlastniť. A ľudia mi písali, deti mi písali, či by som im ho neposlala, či by som ho nepožičala. A vošiel do maskerny pán Menšík, hej. A proste on tak mi vedel, no, kde je tá Arabela? Aho, to som ja. Ahoj, ja som Láďa. Zastavila kamera, triková, ja som odišla, na moje miesto zase postavili tú vec, alebo to zviera, alebo čokoľvek, alebo inú osobu a zase od jedného momentu a zase sa to... A to potom prelínať dohromady. Ahoj, vítejte u dalšího dílu ze série Prostě fenomén. Dneska jsem si pozvala Janu Naďovou, kterou znáte z role Arabely. Prosím tě, kdo vlastně jsi? To nesmím prozradit, ale přicházím ze země, která existuje jen pro radost dětí. Dobrý den, Jano, vítejte tady. Dobrý deň. Vy jste před 45 lety stvárnila Arabelu a předpokládám, že už se vás každý zeptal na všechno možné o Arabele. Vám bylo kolem 20 let. 20 som oslavovala. Nepřipadá vám to trošku takhle, když na tu dobu vzpomínáte, nebo konkrétně na Arabelu? Jako byste už vzpomínala na někoho jiného? Mluvila vlastně o někom jiném tím, že je to už tak dávno? Je to strašne dávno, to je pravda a dneska si na to spomínajú viac menej už ako tí nostalgici alebo tí, ktorí majú radi pohádky alebo staré filmy, pretože dnešná mladá generácia tá už ma vôbec nepozná. Ja si myslím, že keď niekto niečo chce o mne vedieť, alebo kto je Arabela, tak si ho vygoogluje, alebo si ju vygoogluje. Aha, to je tá Naďová. Nie, ja som sa s tým v živote zmierila a už dnes je mi to takou pocťou, že ľudia si na mňa stále si ma nejak spájajú s touto postavou. Je to moja osudná asi rola a jedno, čo budem ešte v živote hrať, tak vlastne zostanem stále Arabelou. Takže vás to neobtěžuje, ty neustálé otázky? Nie. Už teraz, čím som staršia, tým som ďaleko taká odolnejšia. Tá balans u mňa, už je to proste o niečom inom. Už sa nad mnohými vecami ani nerozčulujem, ani ich nepreberám. A preto, keď som bola mladšia, tak už mi to šlo na nervy dosť. Ale dnes už sa len pousmejem a poviem áno. Když se řekne Arabela, co si jako první takhle zpětně vybavíte z natáčení? Jakou vzpomínku? Najkrajšia spomienka je samozrejme ten čarovný prsteň, ktorý každý chcel mať, každý chcel vlastniť. A ľudia mi písali, deti mi písali, či by som im ho neposlala, či by som ho nepožičala. Je to kúzlo rozprávky, ktorú si vymyslel Václav Borlíček a pán Macourek, ktorá totižto aj dnes je aktuálna. Hej? Ľudia stále aj dnes túžia potom, aby sa mohli prevteliť proste do iného tela, buď ako ženského, mužského. Dneska je to téma aktuálne. My sme sa vtedy premieniali na zvieratá, alebo na nejaké proste veci ako lednice tam bola, alebo nejaká socha a tak ďalej. Ale tá metafora toho, že vlastne tá premena rozprávkového sveta a súčasného sveta je nádherná. A to prepojenie, keď sa princezny dostanú do sveta ľudí, aké sú zhrozené, ako to tam vlastne na tom svete vyzerá. A koľko je tam proste nečistôt a koľko je tam odpadu, čo všetko ľudia jedia. Že? Takže dneska si myslím, že ja som to vnímala, keď som bola mladá, až tak nie ako dnes, pretože keď točíte film, tak ste vlastne skáčete z jedného obrazu do druhého, vraciate z jedného seriálu, teda z dielu 13. do 1. dielu, takže máte z toho trošku akoby takový mix. Ale až keď si to človek potom pozrie s odstupom času, až vtedy vlastne vidím tie hodnoty. Podívejte. Samé kočáry bez koní. Příšerný zápach. Je v tom cosi omamného. Tady. Mala som možnosť hrať s najvýznamnejšími českými umelcami. A to mi nikto nevezme. Čo si myslím, že to bolo vlastne to gro, na ktoré si dnes spomínam, že to bol ten najväčší zážitok.
A neměla jste z toho tehdy v těch 20 trošku stres stát po boku takových filmových legend? Ale malá a veľký. Sa pamätám, že keď som prvýkrát prišla do maskérni a robili mi tam vlasy, pretože som nosila parochňu, aj princezonovské vlasy, aj v súčasnosti. A vošiel do maskérni pán Menšík, hej. A proste on tak vedel, no, kde je tá Arabela? Aha, to som ja. Ahoj, ja som Láďa. Viete čo, ja som normálne, ak som bola v tom křesílku, tak ja som sa tak zosúvala, stále som bola menšia a menšia. Ja som tomu nechcela veriť, že takýto človek, ktorý proste znamená niečo a vynikajúci herec a už proste má meno, má všetko a teraz ja, začínajúca dosť mladá herečka, že k vám príde a vás tak proste ako vezme do rodiny. A to bolo krásne. To bol nielen pán Menšík, to bol pán Brodský, Jana Brejchová, Stelka Zázvorková. Proste to je jedno lepšie meno ako druhé. A vlastne aj po tej ľudskej stránke to mi veľmi pomohlo, že som sa etablovala a že som nemala nejaký pocit mindrákový, že som niekto, o kom nikto nič nevie, alebo ešte nič neviem, alebo som ešte neskúsená. Hoci už vtedy som hrala aj v divadle na Novej scéne, som bola angažovaná, ale predsa len bola som mladá, začínajúca herečka. Takže to mi dodalo aj veľa sebavedomia, že som sa cítila ako adekvátne k ním a som mala pocit, že hrám s mužmi a so ženami, nie s hercami a s herečkami. Že hrám s človečinou, s ľudskosťou. A to si hrozně som si vážila. Takže zítra už nemusíme do továrny. Veličenstvo, uklidněte se. Dokud ten prsten nebude ležet tady, tak se chodí do práce. Škoda. Ale já ten prsten určitě dostanu, pane Majere. No, tak až ho přineseš. Tak to zní, jako by i to samotné natáčení bylo pohádkové. Asi tak. Každopádně, co pan Sovák? Já jsem někde četla, že on občas byl trošku nepříjemný. Nebyl? No, ja hovorím tomu taký zadudraný, hej. Ja ani nepoviem slovo nepríjemný, ale stále niečo tak si hudral, alebo niečo nebol s niečím spokojný, ale netýkalo sa to mojej osoby. Mne nikdy nič ako nespôsobil, alebo ma neurazil, alebo čokoľvek. Proste ja neviem prečo, možno, že to bolo v jeho náture. Takže je ťažko o tom dnes hovoriť, ale ja som s ním zažila srandu aj na place, pretože už samotné tie fúzy, ktoré mal. A keď prišiel, tak som ho sem tam po tých fúzach tam poťahala, lebo hral nám akože učitele, hej, že nás vzdelával s Kseniou. Takže a to bral ako s humorom, čož si myslím, že je ako pekné. Ale měla jste i kolegy podobného věku, třeba zmíněnou Dagmar Patrasovou nebo pana Lábuse. Ano. Když jste takhle byli podobně staří, neutvořili jste třeba partu tam, že jste si víc rozuměli? Viete čo, pani Fundovaná, to nebol ani čas. Ja som bola veľmi zaťažená prácou v divadle a preto som musela stále pendlovať hore-dole. To znamená, keď som otočila, buď som odletela naspäť do Bratislavy, alebo som si sadla na vlak a ráno som bola v Bratislave na skúškach a tak. Čiže som pendlovala medzi Prahou a Bratislavou. Vlastne to, čo robím dnes, natáčam a pendlujem medzi Düsseldorfom a Prahou. Ale dnes nenatáčam tak intenzívne, a nie je to Arabela 13 dielov a hlavná postava, takže vtedy toho bolo ďaleko viacej. A nemala som čas. Keď som mala 1 alebo 2 dni, ktoré som tu strávila, tak samozrejme bola som v divadle, že buď som s Dádou išla sa pozrieť niekam, alebo s Vladimírom Dlouhým, tiež ma pozval do divadla. Takže, ale to boli také ako ojedinelé momenty. A tým pádom nedá sa ani o tom hovoriť, že sme sa nejak tak skamarátili, aby sme proste boli tak blízko sebe. My sme proste mali dobrý priateľský vzťah, ale tým to aj vlastne končilo. Ja si naopak dodnes píšem s Dádou Patrasovou, alebo sme v kontakte, keď bol aj COVID, tak sme si veľmi často písali, alebo cez WhatsApp sme si telefonovali a dodneska si píšeme. Takže to je, ona je asi jediná zo seriálu, s ktorou mám dodnes kontakt. Jen se podívejte, není tu jediný mrakodrap, jediná továrna, jediné auto, prostě nic. Ta zaostalost mě rozčiluje. Na natáčení seriálu se podílelo i Německo.
Bylo to něčím zvláštní díky tomu, že třeba to natáčení probíhalo trošku jinak, nebo na něco byl větší rozpočet, než bylo standardem? Viac menej ide asi viac o tie financie. VDR televízia z Kolína si seriál objednala, to znamená, bol šitý na mieru a tým pádom to aj financovali a mali teda samozrejme hneď prvé právo to rovnako vysielať aj v nemeckej televízii. A dokonca tým, že ešte sa to točilo v tých 80. rokoch, tak sa extra Arabela vysielala vo východnom aj v západnom Nemecku. Čiže ja som mala dva hlasy, herečky, ktoré mi prepožičali hlas. Vo východnom Nemecku a v západnom Nemecku. A pak vlastně ještě třetí tady u A nás. samozrejme tretí tu na doma. Hej. Dneska už je to situácia je úplne iná po tých vyše 40 rokov, že dneska sa nejde na analóg kamery, ale všetko na digitál, takže sa namlúvam sama v češtine. Vždycky sa pred prípravou mám koučak, s ktorým proste prejdeme si texty a učím sa, aby proste som ako tak mohla český jazyk proste zviditeľniť alebo interpretovať tak, aby mi ľudia dobre rozumeli. Jaké bylo natáčení s panem Vorlíčkem? Jde mi o to, když to porovnáte s dnešním natáčením. Čím se tehdy natáčení lišilo? Bylo třeba na všechno víc času? Ja myslím, že áno. Tým, že teda sa išlo síce na analógové kamery a neskúšalo sa toľko veľa, alebo nešlo toľko veľa ostrých, to znamená, že 1-2 ostré a stačilo, pretože to sa nedalo hneď zmazať a ísť ďalej. Takže tak, ale napriek tomu bolo ďaleko viacej času, netočilo sa denne 12 hodín, 10 až 12 hodín. Hej. Čiže tie šichty, ktoré sa dneska robia, sú veľmi náročné. Náročné na vašu nielen psychiku, ale aj fyzickú zdatnosť. Hej. A keď sme točili, tak samozrejme vždycky náročné je robiť s deťmi, to aj dnes, a so zvieratmi. Tam hrálo strašne veľa, tam boli psi, tam boli vrany, tam boli holuby a to všetko proste zosynchronizovať a dokopy. A potom veľa trikov, tá triková kamera, hej, to bolo všetko ako náročné na tú dobu, lebo sa nič nestrihalo, neboli žiadne digitálne triky. Takže musíte... Tak to muselo být zajímavé vlastně u něčeho takového být? Takže si myslím, že mnoho ľudí dneska by radi boli pri tom a videli, ako sa to vtedy robilo a točilo. Že to bolo veľmi zaujímavé. Napríklad jeden trik, keď som musela stáť a som sa premenila, povedzme, na niečo, tak som zostala klasicky, nemohla som sa ani milimeter pohnúť, nemohla som myknúť okom, nič. Zastavila kamera, triková, ja som odišla, na moje miesto zase postavili tú vec, alebo to zviera, alebo čokoľvek, alebo inú osobu a zase od jedného momentu a zase sa to... A to potom prelínať dohromady, hej. Takže to bolo dosť ako náročné a preto si myslím, že bolo aj ďaleko viacej času. Ale bolo to príjemné. My sme tých 13 dielov natáčali celý rok. To si myslím, že si dnešní mladí filmaři vlastně ani nedovedou představit, jak ty triky mnohé byly opravdu náročné. Presne. Nejenom pro ty tvůrce, ale i pro samotné ty herce. Vy si, jak jste popsala, že jste musela stát, nesměla Presne. jste ani mrknout, ani se hejbnout o milimetr, aby vlastně ten trik s tím třeba přeměňováním Áno, vyšel. jak sa to kolizovalo, ako náhle by som niečo urobila, tak už by ten trik sa nemohol prelínať. A pri tom prelínaní to muselo byť všetko presne ako na milimeter. Takže dneska, keď si pomyslím, čo všetko sa dá robiť a už vlastne aj cez tú umelú inteligenciu, hej, že vám proste na telo dajú inú hlavu a tak ďalej, to je proste pred 40 rokmi, keby mi to niekto bol povedal, tak poviem, že si blázon. No vidíte, jdeme. Arabela vás takzvaně katapultovala na výsluní popularity. Jaké to pro vás tehdy bylo, ten mediální kolotoč kolem toho, že vás každý poznával? Ten mediálny kolotoč ešte vtedy vôbec nebol. Nebyl? Neboli sociálne siete, čo teda bolo výborné. Samozrejme boli novinári, boli časopisy, bol časopis Kino, dobre si pamätám. Už keď som bola na titulke, tak to bolo wow, to bol wow efekt ako mladá herečka a zrovna vtedy to bola fotografia, ktorú robila Zuzana Mináčová, známa fotografka. No a
Viete, tam viac menej išlo ešte vtedy, to bola popularita viac menej taká ľudská, taká osobná, že keď som sa niekde objavila v obchode, v reštaurácii, alebo často som bola pozvaná na rôzne besedy, či už do škôl, alebo do seniorných domov, alebo do nemocníc a tak ďalej. Takže to viac menej išlo taký osobný kontakt, osobnú popularitu, že ľudia si vás proste tak ako zosobnili sa s vami a chceli sa vás dotknúť, aby si proste, že to je Arabela a tak ďalej. Bolo úplne iná tá popularita vtedy, ako je dnes. Takže myslíte, že dnes ti mladí, kteří třeba, dejme tomu, jsou superstar, přes noc se stanou hvězdou, že to mají těžší tím, že jsou sociální sítě, každý je může natočit, vyfotit? Určite, pretože práve tie sociálne siete, ja som sama na sociálnych sieťach, ale robím to nie preto, aby som sa nejak prezentovala alebo prostituovala na obrazovke, ale robím to preto, aby keď niekto chcel, ja tam dávam aj staré filmy, ktoré som natočila ako retrospektíva, aby si mohli pozrieť, že kto som, alebo moje zážitky, buď je to príroda, dovolenka, proste to, čo tak ako robím dnes, aké mám záujmy, ale sú ľudia, ktorí skutočne sú na tej sieti pořád. Hej? To je taká, ja hovorím, jak dneska mladí ľudia žijú v takovej bubline a zabudnú na to, čo sa okolo nich deje. A tudíž tieto sociálne médiá sú aj dosť ošklivé pre mnohých. Keď to človek tak číta, tak si poviem, že toho sme boli my vyvarovaní. Keď sa napísal článok, napísal sa, a keď si niekto niečo o mne zlé myslel, tak to možno vyslovil doma, alebo priateľovi, alebo manželke, ale nedal to nikam. On nenapísal do novín, tá herečka sa mi nepáči, prečo má botox a prečo má to a prečo ten s tým. Hej, to nebolo. Takže ono to dosť škodí práve pre niektorých, že veľmi rýchlo sa dostanú sú populárni k sláve, ale veľmi rýchlo môžu tú slávu alebo rýchlo spadnúť z toho neba. Čiže je to dosť ťažké sa udržať na tom istom level. To znamená, keď dosiahnem niečo a teraz to udržať a nepadnúť hlboko, pretože to už je potom tá depresie a sentimentalita u mnohých hercov, keď prestanú hrať, prestanú dostávať role, a spadnú do takej neznámej rokliny a ťažko sa z toho dostávajú von. A mnohokrát im práve ublížil tie sociálne siete. Takže jste vlastně měla štěstí v tomhle ohledu. Ano. A vy jste asi hodně rolí dostávala po Arabele, předpokládám. Je to až neuveriteľné, ale keď sa sama pozriem do tej filmografie svojej, tam sú televízne seriály, filmy, inscenácie, vtedy boli veľmi populárne, tak som to tam napočítala, to je určite 60-70 rolí. Já jsem se právě dívala na ČSFD a nestačila jsem se divit, kolik seriálů a filmových rolí se tam potom objevuje. A to len v krátkom časovom období, lebo si musíte predstaviť, že keď som mala 27 rokov, tak som dala výpoveď v divadle, pretože som sa vydala do zahraničia. A vtedy ešte pred revolúciou nebolo možné len tak a pendlovať a žiť tam a jeden tam. Takže to vlastne začala som točiť v 13 rokoch a v 27 som skončila. Takže Ale s takovým listem filmů a seriálů, co možná ani mnozí 60-tníci, 70-tníci neměli v té době. Tak a teraz, keď už vlastne som na penzii, tak som vlastne z toho vlaku, z ktorého som vystúpila, zrazu som niekde na druhej zastávke nastúpila a vlak jede dál. Každopádně k té době, kdy jste emigrovala, se dostaneme. A já mám pro vás ještě 5 takových duelů, jak to já nazývám, že vám dám vybrat vždycky 2 věci a zajímalo by mě, co si vyberete nebo co byste si vybrala a proč. A týkají se Arabely. Tak pojďme na první duel. Kouzelný prsten nebo přemísťovací plášť? No teraz by sa mi ten plášť viacej hodil, pretože sa stále premiestňujem z miesta na miesto a išlo by to rýchlejšie a bez komplikácií. Takže ten plášť. Dobře. Říše lidí nebo pohádek? Niekedy by som si rada aj zaskočila do pohádky.
sa mi to stalo nedávno, pred 3 rokmi, keď som hrala Pohádkový princ Mamánek. A konečne som si zahrala rolu kráľovnej. Nielen kráľovnej, ale aj pani smrti. A môžem vám povedať toľko, že ja v tej pohádke sa cítim veľmi dobre. To už je to tým asi dané, že človek má nádherné kostýmy, má krásnu masku, klasickú, má nový účes, má iné držanie tela, ináč sa proste cíti. Takže samotámo by som si do tej pohádky rada odskočila. Další duel. Rumburak nebo Petr Majer? Tak keďže už Peter nežije, tak asi toho Rumburaka. Dobře. A kouzelník Vigo nebo Fantomas? Čo by som si s nimi obidvoma počala, tak musím premyslieť. S Vigom, ten by ma učil ešte, ale už by nemal čo učiť, ale už zase nežije. A Fantomas? Asi jo, ten by ma uniesol do nejakého iného obdobia a uniesol by ma niekam, kde by som možno prišla na iné myšlienky. Dobře. A poslední. Arabela nebo Ksenie? Rada by som si vymenila dnes tú rolu. Ano? Dneska by som si rada zahrala Ksenii a možná Ksenia by si rada zahrala Arabelu. Vy jste teda už mluvila o tom, že jste v roce 87 emigrovala do Německa. Musím vás trošku upresniť, neemigrovala, som sa vydala. Ano. To znamená, všetky svoje školy a tak ďalej som si musela oficiálne zaplatiť. Až potom som dostala povolanie, aby som mohla odísť. Dobře. A jaký to byl pocit? Pamatujete si na ten pocit, jestli jste se bála takhle změnit působiště? Jestli to pro vás byla velká neznámá, anebo jste byla natěšená na tu změnu? Bola to veľká neznáma, pretože som išla do cudzej zemi. Nevedela som, čo ma čaká. Nemala som žiadnych priateľov. Stratila som zamestnanie tým pádom. A i rodinu, aj keď ako nie fyzicky, ale proste vzdialení sme boli od seba. A veru, nebolo mi všetko jedno. Niekoľkokrát som si poplakala do vankúšov, lebo som veľmi rodine založená a chýbala mi rodina. Ale na druhej strane, ja sama som túžila po rodine. Ja sama som chcela konečne byť doma a byť s deťmi. A vedieť, čo to rodina, čo toto, keď takto drží pohromade, čo to znamená vychovávať spolu deti a nie ju nosiť, ako som nosila svoju dceru do divadla, spala mi tam v šatni, alebo mamička dávala na ňu pozor, alebo otec dával na ňu pozor. Proste v tom momente mala som pocit v tých 27 rokoch, že som nejak proste zostala stáť na nejakom niveau a že sa neposúvam ďalej. Viete, tým, že som strašne veľa hrala a už ako keby som bola taká vyprázdnená, nemala som si ako dobiť batérie. A túžila som vlastne po rodine. A keď sa mi ten syn narodil, tak som si povedala, teraz je tá správna chvíľa, aby som sa rozhodla. Buď rodina, alebo kariéra. A vtedy som s tým sekla, dala som výpoveď v divadle. Moji kolegovia, tí boli úplne hotoví, to nie je možné a ty to a takto odídeš a ty to budeš ľutovať a všetko možné. Dneska, po toľkých rokoch, mi hovoria, že ty si urobila vlastne správne. Ty si odišla, ty si vychovávala svoje deti, ty si dozrela a dnes môžem sa vrátiť tam, kde som vlastne svoju cestu neukončila. To má málo kto. Nepoznám jednu herečku, alebo povedzte mi jednu herečku alebo herca, taky si nevzpomenu. ktorý sa po 30 rokoch vráti do sveta filmu a znova pokračuje v tom, vlastně, čo začal. Mohl by to možná udělat Rudolf Hrušínský nejmladší, který vlastně byl v různých filmech, třeba i s Ivetou Bartošovou a teď posledních 20 let se neobjevuje a kdyby se takhle vrátil, tak by to možná bylo podobné. Presne, mohol byť. Svouknem čas, ty a já a láska v nás. Vy jste tedy z totálního filmového a seriálového a divadelního kolotoče se dostala do fáze, kdy jste najednou byla matkou na plný úvazek. Tak. Vlastně změna absolutní. Jaké to teda byly pocity? Nelitovala jste? No nelutovala som to, pretože ja som išla s presvedčením, že vlastne to, čo robím dobre. A
idem za tým, čo som vlastne chcela, za tým svojim cieľom. Moje prvé manželstvo stroskotalo a keďže som spoznala toho manžela, pána Šlegla, za ktorého som sa vydala a narodil sa mi syn, tak som proste zvolila cestu rodiny. Je pravdou, že ešte vtedy, v 91. roku ma obsadil Eduard Grečner do krásneho filmu Pozemský nepokoj a hrá tam Michal Gučík a Marta Sládečková, bola to poviedka Lišiak od Lorenza. A veľmi pekný film. A tu už som žila v Nemecku a vlastne on ma stiahol z Nemecka, aby som tú rolu teda vzala. A keďže sa mi scenár veľmi páči, takže som si zahrala v tom filme. V 93. roku bola aj premiéra. A ten film sa stiahol, nikde ho nenájdem. Kedykoľvek som si už chcela pozrieť, stiahnuť a pozrieť sa nostalgii na môj posledný, teda vtedy, film z 93. roku, ale bohužiaľ nikde ho nenájdem. Takže to vlastně bylo nějakých 6 let potom. V 87. som odišla a to bolo v 92. keď som za 5 rokov. Mezitím ovšem proběhla revoluce. Tak, Všechno to změnila. presne tak. A v té době, kdy proběhla revoluce, nepřemýšleli jste o návratu? No ja som vlastne 2 roky pred revolúciou sa odsťahovala. Práve. Keby som to bola tušila, keby som mala ten čarovný prsteň, tak počkám a nebudem všetky tie formality a všetky tie úskalia, s ktorými som musela prejsť, riešiť. Ale stalo sa a pre mňa práve tie 90. roky boli absolútne najintenzívnejšie überhaupt vôbec celkovo A čím to bylo? v živote. Keď si to tak vezmete, ja v 90. roku sa zjednotila Nemecká republika. Západ s východom. V 91. dojdem do Československa a v 93. sa rozdelí Československo na Českú republiku a Slovenskú republiku. Potom mali sme prvého prezidenta, posledného československého a prvého českého, Václava Havla. Potom som v 93. odpremierovala film Môj posledný pozemský nepokoj. Samozrejme, najsmutnejšia udalosť bola, že už otec sa toho nedožil. Že keď som sa presťahovala v 91. do Prahy, otec zomrel. Potom moja dcéra onemocnela na mentálnej anorexii. To bolo strašná, hrozná pre mňa psychická záťaž, ktorá trvala pár rokov. Potom som sa rozišla s manželom v 90. rokoch, za ktorým som išla do Nemecka, ale rozišla som sa, keď som žila v Prahe. Čož bolo ešte krásne, že som dostala postavu roli Arabely II. To bolo tiež v 90. rokoch. Ale tam to proste nedopadlo, tam sa nejak nedohodli. Ja viem, že každý o mne hovoril, že ja som tá vinovatá a tak ďalej, ale ono to bolo úplne inak. Ja som se na to ani nechtěla tolik ptát, protože vím, že se na to ptají všichni. Všetci, ale oni to nesprávne pochopili. Ja som mala agentku, tak ako dneska je to bežné, majú herci agentov. A tá agentka komunikovala s Pragokoncertom, ktorý alebo nejakým filmovým ústavom, alebo ja už neviem. Jedno, že proste oni dvaja sa medzi sebou nedohodli. To nebolo z mojej strany, alebo moje nároky, proste to išlo absolútne mimo mňa. Ale na druhej strane si hovorím, že všetko zlé je na niečo dobré. Túto postavu prebrala Miroslava Šafránková. A keď som sa dozvedela, že to vlastne bola jej posledná filmová rola a už viacej nikdy nehrala, tak som rada, že som tú Arabelu II nehrala. Pretože som ďaleko šťastnejšia, že teraz môžem hrať, že sa teraz môžem znovu realizovať. A neskončila by som proste s tou Arabelou 2 ako navždy. Takže ja hovorím, vždycky je to tak nejak riadené zhora a kopec vecí, ja už sa nad tým ani nejak moc nefilozofujem, nezaoberám. Ja beriem život taký, ako je, ja mám život hrozne rada. A si myslím, že treba vedieť žiť, treba si vážiť život, treba si vážiť rodinu, celé okolie, kde žijeme a vlastne prácu, ktorá nás živí. A ja si hovorím, to je veľmi jednoduchý recept a luxus, za ktorý sa nemusí platiť a každý si ho môže dovoliť.
Vy každopádně v 90. pokud se nepletu, možná ano, jste se znovu přestěhovala někdy kolem roku 97. Áno, do 98. som žila v Prahe. Ano. A potom som sa odsťahovala naspäť, ale nie do Nemecka, ale do Rakúska. Žila som v Rakúsku. Co bylo v Rakousku? No v Rakúsku som ešte mala manžela, ktorý tam išiel. Z Prahy odišiel on do Rakúska, čiže ešte tam sme zdieľali spoločne byt, ale ja som mala byt v Prahe. No ale tým, že v podstate jeden žil tam, tak sme sa nejak rozišli, ako to dneska chodí. Nemali sme si čo povedať. On si zrazu našiel okruh svojich známych priateľov v Rakúsku, kde žil v Innsbrucku. Ja som mala svoj okruh známych priateľov tu. A tak vlastne sme zistili, že on s tými autami viac a kamaráti a ja viacej s biznisom, pretože som mala vtedy veľký obchod. Dovážala som parfémy a kosmetiku pre Českú a Slovenskú republiku. A bola som absolútne s tou prácou spiata, lebo ja som vždycky mala rada dobré vône. Vždycky som používala dobré krémy. A tak mi to ako sadlo. Chodila som po celej republike, ponúkala som parfémy a kozmetiku v tých predajniach. Bola to náročná práca na začiatku, pretože tu ešte vtedy nič nebolo. A robiť tým veľkým firmám, to bolo Kenzo, Bulgari, La Prairie, Juvena, Pomelato, Grey, nádherné, krásne produkty. A ja som tie produkty aj prezentovala. Ja som robila prezentácie s novinármi napríklad, ktorí boli vždycky nadšení, pretože to bolo jednak v krásnych priestoroch, všetko pekne pripravené. Žila jste na hodně různých místech. Kde jste se cítila nejvíc jako doma? Môjim domovom, ja hovorím, je zem alebo mesto tam, kde žije moja rodina. Ja už nerozlišujem, že žijem v Rakúsku, v Nemecku alebo v Amsterdame som žila. Ja som proste v Európe. A to je to krásne, že človek sa môže bez problémov pohybovať a žiť tam, kde sa mu páči, kde chce zakotviť. A dneska viem, že ešte žijem v Düsseldorfe, ale určite to nie je moja konečná, pretože mňa strašne teraz láka viac menej teplo, pekné počasie, voda, takže ešte ten jih. A čemu se dnes věnujete pracovně? No, včera som skončila natáčanie seriálu Studna pre televíziu Vojo. Je to veľmi pekný kriminální minisérie. A... Myslím, že vlastně navazující na Studnu z Majora Zemana, ano, pokud se nepletu. Tak, presne tak. A my jsme zůstali sami. Matka byla z toho všeho tak unavená, že mi dala večeři a šla spát. Zůstal jsem v kuchyni s otcem sám. Můžeme se tedy těšit, že se budete znovu objevovat ve více filmových a seriálových rolích? Tak to nezáleží na mne samozrejme, ale minulý rok som točila seriál Horský sviet, ktorý by mal tento rok už prísť na obrazovky, myslím na podzim. Je to pokračovanie, ktoré prvých 8 dielov už bolo odvysielaných a ja som vstúpila do toho druhého dielu. A tam tiež fantastická plejáda hercov, Eva Holubová, pán Bolek Polívka, Berenika Kohoutová a tak ďalej a tak ďalej. A tam mi hrá dceru Barbora Černá. Takže tá bola tiež veľmi milá a ja mám viac menej s tými dievčatami alebo mladšími kolegyňami taký materinský vzťah. Ja už nemôžem povedať, že sme kamarátky, predsa len ten vekový rozdiel je dosť viditeľný. Ale o to nejde, o vek nejde, ja už vek nepočítam, ani roky nepočítam, ja už počítam len sny, ktoré si chcem splniť. Ale tým je to tak krásne, že ich proste beriem, ako keby to boli moje dcery. No a co byste poradila takhle mladým kolegům, kterým je třeba kolem 20, jako bylo tehdy vám při Arabele, aby se nezbláznili právě z toho mediálního kolotoče, o kterém jsme mluvili, že dneska už je součástí té slávy? Nebo celkově, co byste jim poradila, když se jim naskytne taková životní role, jako se tehdy naskytla vám? Ja si myslím, že vždycky je dobré, keď aj je človek na tých sieťach, urobiť si pauzu, pauzovať trošičku, ono to tých ľudí potom
aj láka ďaleko viacej, prečo pauzuje a dajú mu trošku pokoj, odstup, aby sa ten človek mohol trošku rezetovať aj s hlavou a tak ďalej. Ja si myslím, že mali by sa viac menej ľudia koncentrovať sami na seba. Na prácu, na to, čo ich baví, tešiť sa zo života. Viete, ten život, ja už to môžem povedať za seba, ubehne strašne, strašne rýchlo. Ja som kedysi sama neverila tomu, keď mi to niekto povedal, alebo moja mama. Ale dnes vidím, že čo je to dneska 44 rokov. To je ako keď kývnete tak a je to preč. Ale dá sa žiť, keď na krásu neexistuje žiadny recept. A krása tiež nemá datum splatnosti, že už je skončila. Nie. Človek môže byť krásny celý život. Keď sa prispôsobí tomu, že chcem žiť. A ako chcem žiť? Chcem žiť v harmonickom vzťahu, chcem pracovať a dosiahnuť nejaký ten Erfolg, úspech, chcem byť emancipovaná, chcem zladiť rodinu, prácu, dohromady, chcem ešte mať aj časť na voľno, na svoje záľuby, na kamarátov. To je veľmi dôležité, že? A tým pádom vlastne a potom byť autentická, byť taká, aký človek je. Aj tie mladé dievčatá nemali by si už teraz zasahovať do svojho tela umelinami a tak ďalej, pretože ono sa to odzrkadlí v neskoršom veku, že predsa len príde človek do menopauzy a vlastne strácate už hormóny, strácate östrogen, progesterón a tak ďalej. A tú balans nájsť môžete vtedy, keď vlastne za mladí idete tak, ako ste a keď už človek príde do toho veku, keď už všetko sa odbúráva, tak hľadať niekde inde tú motiváciu na to, aby bol človek krásny. Proste zdravá strava, pohybovať sa, rodina, cestovať, priatelia. Ale to si môžem už dovodiť ja, pretože nemusím pracovať. Ja to robím, lebo práca ma stále šľachtí. Hej? Ja som šťastná, že môžem pracovať. Ja viem, že tí mladí ľudia musia pracovať, pretože ich to živí. Že majú rodinu a potrebujú tie peniaze. A nerobia to len preto, že mi robí práca herečky ako robím to len zo špásu, alebo z radosti, alebo zo šťastia. Oni sa tým živia a to je to náročné. Spojiť práve tú vyťaženosť, tú management, ktoré proste musia odvádzať, musia si robiť dane, musia si manažovať všetky tie termíny, ak nemajú teda agenta. Hej. A sklbiť to všetko dohromady je, môžem povedať, jedna vec. Radšej menej robiť a viacej času si nechať aj na tú druhú stránku života, ako toho strašne moc naraz robiť a potom všetko okolo vám uniká. Uniká vám výchova detí, uniká vám pozornosť manžela, unikajú vám priatelia, takže radšej menej kvalitné veci si vyberať, ak je to možné, a do toho vložiť proste kompletne svoje ja. Moc vám děkuji za rozhovor. A ja teším sa.